V nasledujúcej reportáži sa pozrieme na dokonalé ľudské telá. V Beckove sa stretli milovníci fitness, body fitness a kulturistiky. A nešlo len tak o hociaké stretnutie. Kúsok od Trenčína sa konali majstrovstvá Slovenska s nomináciou na majstrovstvá väčšie európske. Pavol Jarábek v priebehu 10 rokov už po 5. raz zorganizoval majstrovstvá Slovenska s nomináciou na majstrovstvá Európy. Baví nás to, idem do toho, i keď niekedy sú tam problémy, ale to sú všade finančne, baví nás to, preto kulturistika, fitness je môj život, takže strašne rád sa takýchto vecí, dá sa povedať, zhostím, pokiaľ pozeráme tých patričných dobrých ľudí, či už nám pomôže obecný úrad vždy, alebo miestni podnikatelia, mediálna technika, takáto televízia, takže my sme strašne šťastní, keď sa nám to vždy takto podarí a uvidíme, čo naďalej, čo bude. Typo majstrovstvá si hovorím, že už nie, už nikdy a za 2 roky ma to prejde a už ma to cúka, už by som zase chcel. Pre tohtoročné majstrovstvá republiky bola charakteristická vysoká konkurencia a súťažilo sa presne v týchto kategóriách. V kulturistike juniorov, klasickej kulturistickej juniorov, fitness juniorov a potom sú tam body fitnessky, juniorky a fitness juniori a juniorky, ktorých je 9 kategórií, strašná spústa a v každej kategórii, keď sa nájde nejakých 6-10 pretekárov, vychádza okolo 70-80 pretekárov, takže je to veľká súťaž, už aj kvôli tej spomínanej nominácie na Európu, ktorá je na budúci rok v Rusku, kde by sme chceli aj my byť. Slovensko, už som sa spomínoval, že je svetová európska veľmoc na kulturistiku, fitness, body fitness, čiže my máme najšpičkovejších rozhodcov v Európe, dá sa povedať, aj na svete, ktorí rozhodujú už aj tu. Môžem spomenúť medzinárodný rozhodca inžinier Luboš Hečko, medzinárodný rozhodca Štefan Petrík, inžinier, medzinárodný rozhodca Michal Čín, potom inžinier Marian Prekop, potom ide rozhodovať viceprezident pre kulturistiku Joško Andrea. Je tam rozhodca, myslím si, že Ladislav Meško. Ďalšie všetko, čo rozhodca, to pojem. Organizátor podujatia, taktiež tréner, mal na týchto majstrovstvách aj svoje želiesko v ohni, Adélu Ondrejovičovú z Trenčína. Porota však rozhodla inak a Adéla získala 2. miesto, no aj tak postúpila na majstrovstvá Európy na Ukrajinu.